Zdravím vás, volám sa Peter Štefánik a do súťaže Mladý talent som sa rozhodol zapojiť, keďže sa venujem pár nevšedným aktivitám, o ktorých by som sa s vami rád podelil. Mojou prvou aktivitou je radioamatérstvo, ktoré už som spomínal v predošlom videu, a teda radioamatérstvo je nadšenie operátorov, teda radioamatérov, ktorí majú veľkú znalosť elektrotechniky, spájať sa cez takéto rádiové zariadenia medzi sebou po svete, a dokonca nie len po svete, ale aj vo vesmíre. A vo vesmíre konkrétne na Medzinárodnej vesmírnej stanici, ktorá sa nachádza na nízkej obežnej dráhe Zeme. A táto stanica je momentálne 405 km nad povrchom Zeme. Nachádza sa na nej 7-členná posádka a časťou toho nášho radioamatérstva je teda aj venovanie sa satelitnému odboru. A tento satelitný odbor je komunikácia cez družicové prevádzače a takisto aj komunikácia s astronautami, teda posádkou na Medzinárodnej vesmírnej stanici. A o to sa v dnešnom videu aj pokúsime. Druhou časťou a druhou aktivitou v tomto videu bude moja činnosť, ktorej sa venujem mimo radioamatérstva, a teda letectvo a bezmotorové lietanie. Som aktívnym členom Aeroklubu Žilina a rád a aktívne sa teda zúčastňujem na rôznych leteckých podujatiach naprieč Slovenskou republikou počas roka. To si ukážeme bližšie v druhej časti videa, alebo vlastne tretej časti videa, a ukážeme si aj nejaké z mojich záberov zo vzduchu. Tak, v tejto časti videa by som vám rád ukázal moju aktivitu v praxi, a teda pokúsime sa spojiť s posádkou na Medzinárodnej vesmírnej stanici, ktorá už nám tuto vychádza nad horizont, ako je na monitore vidieť. Už tam počujeme aj nejaké zaznie, takže behom chvíle sa pokúsime ISS zavolať. Tak, ISS už je dostatočne vysoko nad horizontom, aby bola zasiahnutelná signálom z mojej antény, tak môžeme sa pokúsiť nadviazať toto spojenie. Oscar Romeo 4 India Sierra Sierra, this is Oscar Mike 4 Alpha Tango Charlie from Slovakia, calling for scheduled ARIS contact. Oscar Romeo 4 India Sierra Sierra, this is Oscar Mike 4 Alpha Tango Charlie, calling for scheduled ARIS contact. Do you copy? Loud and clear from the International Space Station. Welcome aboard. Nice to hear you. What kind of experience do you have on board the space station? Is the overview effect present, and how do you view Earth from up there? Do you appreciate it more, or what are your feelings on board the space station? Over. Wow, I don't think there's enough words in any language to really describe all the feelings that took place. One of the things I plan to ask later is if they recorded our intercom as the crew was talking to each other during liftoff, and just excited how everyone was. What an exhilarating experience. Over. Indeed. Thank you for your experience, for sharing your experience with us here on Earth. I think your story is very inspiring for a younger generation that also want to grow up and be an astronaut. So thank you so much for your time. Godspeed to you, and best continuation in your mission. Thank you for the contact, and hope to catch you on another pass. This is Peter, Oscar Mike 4 Alpha Tango Charlie from Slovakia to the International Space Station, Oscar Romeo 4 India Sierra Sierra. Thank you for contact, and 73. 73 from the International Space Station. See ya. Thank you. Actually, the map that we use for our pass, and you can see this is our track. This is actually a program called Sigma, and you can see the red dot there. It's coming up on the Oregon coast, and so we'll be ready to pick up with our conversations with our ham radio friends here in just a few moments. This is November Alpha 1 Sierra Sierra, the International Space Station. Over. Anyone SS? And Craig, say your call sign again, please. Yes, November 6, Radio Sierra X-ray. November 6, Radio Sierra X-ray. Over, over. Okay, November 6, Radio Sierra X-ray. We've got you loud and clear aboard the International Space Station. Welcome aboard. It's great to talk to you again, Craig.
A čo to vlastne ISS je? Je to Medzinárodná vesmírna stanica. Dá sa povedať, že najväčší projekt ľudstva od svojej existencie. Je to multimodulárny orbitálny komplex, ktorý bol vytvorený spoluprácou Ruskej federácie, Spojených štátov amerických a ostatných svetových veľmocí. Prvý modul vynesený bol Zarja z ruského kozmodromu Bajkonur v štáte Kazachstan a ten bol vynesený v roku 1998. Odvtedy ISS oslavuje už takmer 25 rokov svojej existencie. ISS slúži najmä ako kozmické laboratórium, v ktorom vedci a teda astronauti testujú veľa rôznych vedeckých experimentov v prostredí mikrogravitácie a kozmického priestoru, ktorý má neblahé podmienky na väčšinu pozemských živočíchov, rastlín a celkovo aj materiálov a testuje sa teda ich odolnosť voči kozmickému žiareniu, voči vákuu, extrémnym plusovým aj minusovým teplotám, ktoré sa v kozmu nachádzajú. Ako ste už mali možnosť vidieť, na ISS sa nachádza aj radioamatérske vybavenie, ktoré neslúži len na zábavu pre astronautov, keď sa môžu rozprávať s operátormi na Zemi, ale takisto ako aj záložné komunikačné zariadenie. A celú túto aktivitu zastrešuje organizácia ARIS, teda Amateur Radio on the International Space Station. Táto organizácia pomocou spojeniami cez radioamatérske vybavenie s astronautmi na ISS motivuje práve mladých ľudí, aby študovali a zaujímali sa o smery, ako je veda, technológia, strojárstvo a matematika. A práve preto, že títo smery sú veľmi využiteľné v neustále sa rozvíjajúcom vesmírnom sektore. A viac nám už o tomto povie astronaut Tim Peake v ďalšom videu. I'm Tim Peake and welcome aboard the International Space Station, where we're orbiting Earth 16 times every day. One of the most rewarding activities that some astronauts undertake on orbit is to talk to schools using the space station's ham radio. Now these are events that are planned by ARIS, which is a worldwide group of amateur radio volunteers who are dedicated to introducing young people and students to science, technology, engineering and mathematics. Do projektu organizácie ARIS som sa zapojil aj ja svojím záujmom o radioamatérstvo a satelitnú komunikáciu. Neskôr som mal tú možnosť pracovať na jednom výskumnom projekte šírenia rádiových vln a vplývania kozmického priestoru a stiesnených priestorov Medzinárodnej vesmírnej stanice ISS na mentálne zdravie astronautov, ktorí naše spojenia brali ako celkom pekné rozptýlenie. Komunikoval som takto s veliteľom expedície 70 Andreasom Moggensenom z Európskej vesmírnej agentúry. S astronautom Andreasom Moggensenom som sa niekoľkokrát spojil prostredníctvom svojho radioamatérskeho vybavenia a vybavenia, ktoré sa nachádza na ISS. A on tieto spojenia veľmi pekne privítal a ocenil, za čo som neskôr dostal aj certifikát s osobným listom, za čo takisto veľmi ďakujem. Spojenie sme mali dokopy 7-krát od oktobra až po február 2024, za čo som bol veľmi vďačný, keďže takáto možnosť sa nedostane každému radioamatérovi. Som veľmi rád, že môžem spolupracovať s organizáciou ARIS na takýchto aktivitách. Mimo svojej radioamatérskej činnosti, ako som už spomínal, sa venujem aj letectvu, a to hlavne bezmotorovému lietaniu a občasne aj motorovému lietaniu. Ako budete mať možnosť vidieť v nasledujúcich záberoch. We should get away as the stars are drifting off into outer space, 'cause I've just had enough. With all our different stories, we'll follow the lights, but something might be in